Zlatko, ak to ti v škole povedal, že si protekčné decko? Každý. Deti to len zle chápu. A ja sa určite nemontujem do každého. Ľudia za mnou chodia sami. Klienti. Babka Antona určite nemá v hrsti. Veď by sa aj tam nezmestil. Dobre, no tak to nebol najlepší fór, len som tým chcela povedať, že babka má na Antona taký istý vplyv ako ty a ja. Ľudia si radi domýšľajú, takže to, že ťa to vôbec nemusí trápiť. Poď sa. Zlatko, stalo sa ešte niečo? Už nikdy mi nedávaj zeleninu od Norberta. Nechutí ti? Neznášam ho. Stalo.